Československo vzniklo 28. októbra 1918. Dovtedy boli Slováci a Česi súčasťou Rakúsko-Uhorska. Rakúsko-Uhorsko bola veľká mnohonárodnostná monarchia v strednej Európe. Žilo v ňom spolu asi 10 národov. Dva z nich boli vládnuce národy, ktoré rozhodovali o väčšine vecí. Ostatné boli malé národy, ktoré sa museli podriadiť vládnucim národom. Medzi tieto malé národy patrili aj Slováci a Česi. Malé národy chceli o svojom osude rozhodovať sami, nie sa stále len prispôsobovať vládnucim národom. Ale rakúska a uhorská vláda nebola veľmi ústretová a preto boli malé národy, vrátane Slovákov a Čechov, nespokojné. Taká bola situácia v Rakúsko-Uhorsku na konci 19. a začiatku 20. storočia. V roku 1914 vypukla Prvá svetová vojna. Česi a Slováci boli rakúsko-uhorskí občania a preto museli vo vojne bojovať v rakúsko-uhorskej armáde proti Rusku, Francúzsku a ostatným dohodovým štátom a snažiť sa, aby Rakúsko-Uhorsko vojnu vyhralo. Ale niekoľkí ľudia si uvedomili, že pre Čechov a Slovákov by bolo lepšie, keby Rakúsko-Uhorsko vojnu prehralo. Keby totiž vojnu prehralo, mohla by to byť pre Čechov a Slovákov šanca získať samostatnosť. A tak namiesto toho, aby bojovali za Rakúsko-Uhorsko, rozhodli sa bojovať proti nemu. Na čele tohto odboja boli Tomáš Garrigue Masaryk a jeho pravá a ľavá ruka Edvard Beneš a Milan Rastislav Štefánik. Masaryk a jeho spolupracovníci strávili vojnové roky presviedčaním dohodových krajín, že pre Európu bude lepšie, keď sa Rakúsko-Uhorsko rozpadne a jeho národy dostanú samostatnosť. Okrem toho zorganizovali aj vojsko z českých a slovenských dobrovoľníkov v zahraničí, ktoré bojovalo na strane dohody a pomohlo poraziť Rakúsko-Uhorsko. Nakoniec Rakúsko-Uhorsko vojnu naozaj prehralo, ale Česi a Slováci a ostatné malé národy v monarchii boli na strane víťazov a dostali svoj štát. Ten bol oficiálne vyhlásený v Prahe 28. októbra 1918. Československo sa dožilo celkom pekného veku, skoro 75 rokov. 1. januára 1993 sa rozdelilo na samostatné Česko a samostatné Slovensko. Dnes už síce Československo neexistuje, ale 28. október si dodnes na Slovensku a hlavne v Česku pripomíname ako deň vzniku samostatného československého štátu.